Zdravím asi v kopii Superfleischunge Deans, tak kde si užijeme spolu ďalšiu časť Raptúry od levelu. Aký to bol level, kde sme skončili? Bože, až ma hrdlo boli, úplne mám celé bolavé hrdlo, ja tu ešte natáčam a kričím do toho. Čo by som nespravil pre Meat Boy Voche, či Fleischmann Voche? No ideme už na to. Heretik. Nasedeme sa sem niekam hore. A konec. Ježi, tu sú zombici. Na ní sa vykašľa. Aha. Takže to, ja to musím takto. Prejdem. Zemri. Nezemrel, hát jeden musí. Zemri. Dobre. Dobre som to dal. A bež. Ďalší hát tu je. No poď. Zabij sa tam o tú cirkuláren, dobre? A teraz ako? Teraz by to chcel rýchlo prešpeniť, lebo ma to zabije. Takto presne. Táto krv ma nezabije? Snáď nie. Áá, kúpeme sa v krvi troške. Tlačítko. Ježiši Kriste, to kto mal čakať toto? Kto by to čakal? O, zemri. Tam sa zabi. Aj ty sa zabi, tuto o cirkuláren. Toto už vieme ako. Ale toto ma strašne nasiera, že tu vybehnú tí trotli. Keď zoberiem tlačicu. No poďte za mnou. Toto by som mal dať nejak... Tak som to chcel, už som tam bol zachytený, ale ja som strašný debil. Už som tam bol, pekne som to všetko naplánoval. A tak to musím dosrať, lebo to by nebolo fifko proste. Zemri, zabi sa. Dobre, už viem presne ako na to. Presne to mám už všetko naplánované. Takto som to chcel, áno. Podaj by zemreli tí hadi. Tak presne, a kde je kľúč? Čo? Ježiš, ja to tlačítko musím stihnúť ešte skorej, jak... To jak mám dať? Ty sa zabij hlavne nejako. Dobre, Sol ho zabila. Ešte, že je taký istý ako ja, ale taká lama. Toto sa mi odblokuje a ja musím rýchlo ísť, čo? Ne, tak toto nepôjde, ľudze. Tak toto nepôjde. Ne! Tak som išiel jak pán, úplne speedrun štýl. A tam sa zahodím o nejakú sprostú poslednú cirkulárku. To ma dokáže najviac vytočiť toto. No, dobré. Kde tam bola cirkulárka, im povedzte? Žiadna tam nebola. Ty kokos, oni ma trolia. Idem si, ak úplný pán som vymyslel taký... Takú trasu som si vymyslel, jak speedrunner. A on ma tam potrolil nejaké hovadine. No tak toto, nerobte ani zo strany, ľudze. Kde? Kde tam mám prejsť? Jesus Christ. No, porazí sa do hry raz. Idem si úplne jak najväčší pán v tejto celej hre. Zas som to dolamil. No poď. Áno! A plus, je to tam! Spadnú mi slúchatka z toho. Ideme ďalej. Level 12. Toto je čo zase? To bolo pohode, to bolo ešte pohode. No poďme ho potroliť trošku. No objav sa. A ideme. Jo! Náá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 
Fú, to som sa len tak zachytil. Ideme. Ty kokos, ja som to dal, ani neviem ako. Idem si úplne dobre, nestihol som to. Ale toto sa mi ľúbi. Skoč. To si mala už objaviť, tak čo je? Čo si jak? No poď. Bože môj, táto hra, to je paráda. No, skoro. Toto bude nadlho, takéto skákačky, to je fifková slabina, jak celý midboy. Lebo tam musím načasovať skok, trafiť tú plošinu a ešte čakať, kým sa objaví. Ani moc znova. No ty kokos, no to si robíš za mňa strandu. Co to je za strata odkryť asi? A prečo tam je sol? Sol tu nemala byť. No to není sol, to sú červy, to není sol, ty kokos. Ja som si všimol, že to sú červíky nejaké hnusle. Ne! Som sa... Dobre. Ne! Oh, bože, ja som už tak vysoko a skidám sa.
No je to vôbec možné? Je to vôbec možné, ľudze? Ešte. Sú hnusné červy tam dole. Návrat červy. Čo ma zežerú, že sa tam usmievajú. Na mňa. No, bum bum. A som zase to tu mám čas. Mám času kopec. Mám času kopec! A ja sa aj tak musím o to rozbiť. No, áno. Skok, hop, čip. Dobre. Ne som dobre. Jak to mám skočiť? Tu sa nedá. Takto som to chcel. Jak? Však to sa neobjavilo. Sa to neobjavilo sa mi to. Neobjavilo. A to jak mám potom prejsť? Vážne neviem. Keď sa mi to neobjaví, tak ja neprejdem. Však to... Nemám šancu. Aspoň šancu mi mohli dať, my bojáci. Tak sa to malo pekne objaviť vtedy, ale neobjavilo sa to. Prečo by sa malo, keď je fifko, že? Keď je fifko, tak sa nič neobjaví. Chcú sa zabiť. Keby som zemrel na tých červíkov hnusných, špinavých. Zase. Však kedy... Mal by som podľa mňa... Mal by som stokrát umreť, nech tých červov nakrmím, zmiznú a ideme si. No, poď ty, stračka červená. Nič nevieš, nič nevieš! Čo hovorím? OK, OK! It's impossible, it's impossible! Fuck it! What the fuck? Už to prechádza 20 minút skoro. Ne! Ne! Poď! Poď! Mirvoj! Áno! Aleluja! Ideme ďalej. Po 10 minútach vážne sa to toľko točilo. Ty kokos červíky! Ne! Ne! Prečo mi to robíte? To čo je? To si robíš zo mňa? What the fuck? Čo to má byť? Čo to je? Prečo to je? Prečo to je v mojej hre? Zmizni z mojej hry. To je môj midboy. Zmizni odtiaľ to, ty ryba hnusná, krvavá, červená. Lietajúca ryba. No to si robíš prču. Videli sa niekedy lietajúcu rybu? Ja ešte ne. Mala zomrieť a tú sol sa mala zabiť. Ona vie aj cez stenu prechádzať. Bože, ja sa tu zabijem pri tejto hre. Ja sa zabijem. Tu keby som mal pri sebe nejaký nôž, tak to nemusí dopadnúť dobre. No čo chceš? Ja ťa idem trošku potroliť, nevadí? Ja som taký fifko troll. Tu máš. Zober to a padaj. Čo však išla vedľa mňa? Ja som mu chcel iba potroliť. Ja nič, ja som troller. No poď, rybička. Ona len tak dojde. Dojde. Fuj, hnusné zuby má. No ja sa skôr zabijem, aby som vám mal zožrať. Teda, no poď. Poď. Strašné, strašne hnusné to je, čo poviete. Hnusné to je jak... Jak doktor Feťák. To tiež neznášam, Feťáka. To on na mňa poslal túto potvoru určite. Feťácku hnusnú. Je zaplatil nejakým fetom. A teraz ide po mne. Ja, že som sa aj zbavil, išla mimo obrazovky na chvíľu. Tak som sa tešil. No nedostaneš. Nikdy ma nedostaneš. Ja vám hovorím, ak prežijem Rapturu, tak ja prežijem už všetko. Fakt. Lebo toto ak dám, tak normálne by to chcel nejaký certifikát. Neviem o čom, ale že som to proste prežil bez toho, aby som sa zabil pri tom, lebo toto je hra pre samovrahov. Zas išla mimo obrazovky a vrátila sa. Tak ja chcem mať takú schopnosť ísť niekam do ryti preč z tejto hry a potom len tak vyskočiť jak pán, že a zjem toho midboja. Prečo nemôžem hrať za tú veľkú rybu, to by ma bavilo.
zožierať týchto hnusných malých midvojov. No chod tam mimo obrazovku. Zase bola chvíľku mimo. A som okašľal, čo? A zase som okašľal, ale teraz som sa okašľal sám! Nie! Nebite ma! Ja som nič nespravil! Hej, kľud, dohodnime sa, ja som tu nedobrovoľne. Nebite ma, prosím vás. Ja si iba zoberiem kľúčik a padám. Fakt, prisahám. Naozaj. Ja fakt nič nechcem. Iba tento kľúč, iba chcem od teba pokoj. Ja sa tu iba preskáčem. A nie! Ty kokos, ja som ho obsral úplne. Už som mal čistú cestu pred sebou. A nie, ja sa musím zabiť od tých sprostých červov dole. Dobre, rybička, dobrá. Ja ti iba ujdem a ty mi dáš pokoj, dohoda? Dohoda, ryba, dohoda? Dobre, mám ju obsratú. A teraz kľud, chybko, úplne máš úplnú pohodu teraz. Ne, proste ja som debil, ja som sa mal tam, mal som ísť doprava na pravú stenu, áno, a odtiaľ sa odrazí doprava. Ja o tom viem, ako som to mal prejsť, ale dopne mi to, až keď zemrem. Lebo to je proste môj štýl hrania. A keď nie ste spokojní, tak to vypnite. Dobre, ale tento pokus presne, akorát tu musím okašľať, takto. Tu znova. A mám ju. Nemám ju! Ne! No poď, máme teraz krásny čas. Krásny čas máme. Máme ju okašľanú úplne. Dobre, úplne z nás mimo. Sme na ňu trošku mrkli. A pochopila, že... Nepochopila nič. A ideme. Druhá strana, a nie! No poď, teraz to už musím dať. Kľud. Áno, poď. Kde si bandážica? Ne, to nedám. Rovno do huby skočím, rovno do huby. Tu kam išla tá ryba? No mohla by sa vrátiť, lebo teraz mám strach. Kam išla? Kde si ryba? Ona ma tam určite čaká teraz. Jasné. Uhni, špina! Bože, hnusná černobylská ryba. Prečo to odpadol ten feťák? Takéto niečo by nikdy nevzniklo. Neznášam černobylské ryby. Podo mňa. No zjedz ma. Neser ma, ani neskúšaj! Ježiši! Dobre. Toto ma zabije, tento midboy týždeň. Vážne ma to asi zabije. Ne, toto ja nezvládam už psychicky vôbec. Akože ja nemám takéto nervy pri žiadnej hre, ale toto ma dokáže vážne nasrať. Však to není možné. To vážne, ako toto mi už asi stačí. Ja dneska končím prednešok, ale budem natáčať asi zajtra, lebo toto ešte prejdem snať. A ja zvyšok dotočím zajtra. Dneska mám dva diely. Fakt, lebo toto nezvládam. No poď. Zas je tam ryči úplne na pravej strane a to nemám šancu prejsť. Zas ma tam potroli hore a ja to tu už rozbijem. Nie? Ja to už vážne niečo rozbijem. Dobre, utrolím. Profesionálny troll Fifko. Černobylský rybový troll! No makaj. Kľud, máš času, kopec. Máš času, habadej. To nebolo dobré. Máme čas. To tiež nebolo dobré. Máme času, kopec.
Dobre. Dobre, ďakujem, mám to, konečne, najhoršia časť, Mirboja, part 16 za nami, či 17, či koľko, toto nechcem vidieť. Dobre, ideme na, mne už stačilo úplne dosť, akože mám tu až potiaľ to, takže majte sa, vidíme sa na budúce pri Bednestagu, či ak sa to volá, ne, to je po anglicky, Mitvochu, čau!